Dnes vám predstavím najmodernejšie okno z rady Kunai Minimal, ale v prevedení Slim. Požiadavka architektov veľakrát je, urobte štíhle okna, aby pohľadová šírka bola čo najštíhlejšia. Takže my sme vytvorili okno Slim v prevedení Minimal. To znamená, že je to celodrevené okno s najmodernejšími požiadavkami na tepelno-izolačné vlastnosti, ako je hrúbka okna 136 mm, hrúbka krídla je 118 mm, ale pohľadová šírka je len 48 mm. Poďme si to predstaviť. Krídlová časť 48 mm, na výšku 2,80 m. Toto je v prevedení kompozitnom, to znamená, že sme vložili rám do fixnej časti. Vznikla nám vlastne fixná šírka, alebo fixná časť, ktorú tu majú požiadavku architekti, budú robiť v bezrámovom prevedení. To znamená, že bude to obklad drevený alebo sádrokartón omietka, kde prekryjeme fixnú časť a tým vytvoríme bezrámový efekt skla. Ďalej, toto okno je prevedenie v Dub Natural a zaujímavosťou okna Minimal je, dokážeme ho robiť v štandarde ako okno, ale takisto aj bezbariérové prevedenie. Toto je úplná novinka, ktorú dneska máme. Je to vlastne prach s druhou odvodňovacou líniou. Okno je vybavené skrytým kovaním v bezpečnostnom prevedení od firmy Sigenia. Poďme sa pozrieť na vonkajšiu stranu. Vonkajšia strana okna Minimal je zaujímavá v tom, že krídlová časť sa nám skrýva za rám. Rám okna Minimal je vlastne vyfrezovaný tak, že celé krídlo sa nám vlastne skryje do rámu. Toto nám zabezpečí takisto aj dlhšiu životnosť a bezúdržbovosť krídlovej časti a vlastne údržba je len z vonkajšej strany na rame. Architekti a dizajneri na nás tlačia, aby okna boli symetrické, aby boli okna buď vkladané priamo do moru a môžu si pretepliť časť rámu alebo celý rám, alebo môžu si nechať viditeľný celý rám. Fixná časť zaujímavosťou zasklieva sa z vonkajšej strany, to znamená, že znútra ho dokážeme celé prekryť alebo zanechať ostré hrany okna Minimal. Tým, že vlastne dizajn tohto okna je identický s drevohliníkovými oknami Vision alebo oknami Premium. My vlastne tu vidíme zasklievanie z vonkajšej strany, zateplenie môže prísť po hranu alebo úplne, záleží, či je rozoberateľná fasáda alebo nie. Vonkajšie prevedenie taktiež príde dlažba, ktorá príde po prach a takisto vlastne po tú fixnú časť, napájanie EPDM fólií alebo vlastne izolácii a ďalej vlastne zachované pre architektov pohľadová šírka rámu. Tu máme pohľadovú šírku rámu, ktorá bola požiadaná 100 mm, je to v ľavej časti, hornej časti, ale takisto aj bočnej časti. Príde zateplenie a vytvorí nám to obraz. Toto je vlastne požiadavka architektov, aby tie okna boli ako obrazy. Tak ako z vnútornej strany, čisté linie, minimalistické špáry, ale aby to spĺňalo bezpečnosť, tepelno-izolačné vlastnosti. Do týchto okien dokážeme dať hrúbku skieľa 60 mm, čo zabezpečí nám vlastne ten priestor, že dokážeme vyskladať kalené, bezpečnostné skla alebo rôzne iné druhy typov skla na moderné stavby. To je asi zhruba všetko pre tieto moderné hranaté drevené okna. Takže v ďalšom videu budeme predstavovať okna panelové. To znamená, že to budú okna Minimal z rady Slim a ešte aj v panelovom prevedení, čo je úplná novinka, alebo veľmi je to žiadané na trhu. Takže kľudne si dajte náš odber a vidíme sa pri ďalších videách. Ďakujem.